Už sú tu moja nápomocná sila pri sťahovaní tejto upratanej, veľmi pekne zoradenej izby. Ideme to presunúť. Zobral som si na pomoc strongmanov, lebo sám to nezvládnem. Takže vítam vás tu pri tomto videjku, sťahovacom videjku a ideme do nového No, ma prerušilo, prepáčte. Čo keď ukážeme do videa? Ukáž do videa. Budeš mať dolár. Ukáž do videa. No. No. Dobre. A tu máš oné, workout zónu. No, také si nedvíham. To nevádzam už. Workout zóna. Ty videl, ne? No, ideme. Musíme nejako dostať, zobral som také dve krabice a musíme všetko dostať do krabic a dostať to do druhej miestnosti a všetko dať do druhej miestnosti. To všetko musíme upratať, neupratal som, musíme, to vidíš. Vieš, ako to vyzeralo pred 3 hodinami? No, nie. A ideme. No, vítajte v novej izbe. Novej izbičke. Poďme preč. Novej izbičke. Všetko, čo potrebuješ, my ideme preč. Dobre, ďakujem. A tiež je tu aj voda. Tu to tam vyšťal, že? Už som to aj stral. Tam bude Falko spávať. Super miestnosť. To je tá Garzonka Bratislavy za 300 € mesačne. Takže toto je moja nová izba. Toto je moja nová izba, keby ste nevideli. Toto je moja nová izba. A toto sa mi ľúbi, že to je také, vieš, že... Môžem po samé Riky. Tam hodíš oné. Tady pôjdeš liesť po celej budove. To je Amogus. A toto je dobré ešte zase. A tu som kedysi srával. Tu. Je legendárny doskozáchodový vrah naozaj mŕtvý. Udrží to v sebe Ronko o niečo dlhšie. Tento buzerán mi ničí moje pozadie. Buzerán! Áno, som vedel, že mám zavolať. Môžeme si sadnúť zatiaľ. Durácie práce, Falko, keď chcete. Daj mu žíro! Kurvi. Krásne. Aj trošku umietky. Však a čo? Vidíš, to tu lepil podľa... Však ale tu budú spať Ukrajinci, nech sa cítia jak doma. Ja ich rozbombardovali. No, nech cítia jak doma. To lepil školkár, alebo čo? Ja som to lepil. To si napísal, ale si písal diktátor. No a takto vlastne toto musíme celé strhnúť, aha. Nerob, však si roztrhneš tú baltu, ty debilček. Už som to roztrhol. Hlúpak. Pena stojí 20 €, ty stojí tak. A teraz daj sem rýchlo záber. A to si musíš na kartóny. No však ja som dával kartóny. Ale ten kartón budeš musieť potom rozbiť. Nie, to tam už necháme. Toto necháme tie steny, to je jedno. Steny? My jednak budú Steny nebúrame? Oni budú búrať tie steny, ti hovorím, úplne jedno, tu môže, na steny sa môže aj vystrať sa môže to na steny. Pome! Sa opreť, že vystrať sa na stenu. Krásne. No, toto sem búrať a už je to tu na stene. No počkaj, ale najlepšie bude, keď dojdu preberať túto miestnosť, že tu máte kľúče, že dojdu sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Čerešne. No. A to je to hovorí, čo? Čerešne. Stonka. Jak na hodine biológie. To je mucha, pozri, aha. To je boha, on tu došlo kresliť po stene. Bože. Dobre som ti dával pomoc. Keď som stenu nategujeme dačo. Poďme sa ten odkaz, že keď to zbúraš, tak si gej. Boha, som si kočku odral. Fuj, neukazuj mi to. Au, au. Tam máš krve? Bude. Ty debil, kvôli tvojej stene. Ten svetlo sa máš asi 3 roky. Áno, presne 3 roky. Tam nie sú. Konečne ma ani rozbavil. Vybavil som to za teba. To stačilo iba za 15 sekúnd. To fakt. Falko sa hrá Fruit Ninja. Počkaj, ja sa preborám susedom. Idú to borať, nie tú stenu. No, asi neviem. Idú povedať. Ukážte nám, ako stave tá izba, tak ti dá ešte zaplatiť. Radšej už to nebúraj, asi už tá diera je, že už...
Poviem, že tam bol obraz. Takýto, ale... To bol plagát. Radosť mám. Síce mi dostane stenu, ale aspoň pomôže ten gauč odniesť. No. Všetky plusy majú svoje. Všetky plusy majú minusy. No, agresívne. To bola silná. A tak to vyzerá sťahovanie. No daj do monitora, však nový kupujem aj tak. No. Hej? Nie. Máme update, zmizol stôl aj telka. Zmizol stôl a telka. Fallen je na vykrádačke. Konečne niekto upratuje. No, zober si. Prvýkrát v živote to niekto upratuje. No a kús sme sa zapotili. Chlopy z riti. Zapotili sme sa, kús sme sa zapotili. Predávam jeden chlop, fifko je riti za euro. Daj si ty. Fifko je ruský ony. Proruský ten. Daj si. Treba dať všetky tie veci preč. Nejde to otvoriť. Tu si to omerám. Tak sa to si otvára, že? Ty si degeš? Chodí sa, on všetko pokazí, všetko čo chytí. A to nie je chytá, to je nejaké drogy, fuj. Nejaké ruské drogové drogy. Ruské drogové drogy. Dobre, treba zbaviť celú parametru. Vrátim sa k vám už onedlho. Neraz točí a sťahovať som zistil. No. Čo je? No, Falko nakladal kus a... Nie, otváraj to. Kus. A toto je čo, Falko? To bol ruský čaj toto kedysi. Toto. Toto modré vyber. Ďalej tu máme... Sem schováš popol od tvojej babušky. Nevyzerá to tak urna? Je to prosím pekne nejaký čaj, ktorý otvoríš takto, že... Čaj neviem, jak to zrobíme. Zalej si vodkou. Vieš? Fuj. Akože vonia pekne, ale vonia skôr jak nejaký parfém ako čaj. Čaj, otestujeme doma. A prečo tu máš taký čaj, čo sa môže rozsypať? Prečo musíš všetko rozsypať? Vážne neoznačený. On všetko musí chytať, všetko musí rozbíjať. A to dávam sem, pozri, aha. No, daj mu, debilovi. Dám. To som chytil a ostal... Boris, on sa vždycky tak pohrá, vždycky zje. No. A potom to nechá... Čakaj toto celé. Tak Boris sa Tak však... zomreš. Boris sa však tá stena iba... Čakaj, to si nedokreslil. Z 12 je toto dole. Som objednal takéto habanero oriešky a že ochutnáme. Smiloval babskú porciu. Počkaj, keď on bude červený, tak je to nedal, lebo on... A on má navštipla, ja nemám tak moc. Však ale dobre to je. Ale ty si dáš toľko. Ale ja som to už testoval, ja som mal 2 také kúsky a štípalo to jak hovno. No, tači. Toto zomrem. Na zdravie. Cheers. Akože, štipe. Strašne to je. Už je to pohode. Čo sa dorábaš, prosím, že si baba? Ale už je to pohode. Fuj, ti chutí? Dobre to je. Ale už to je pohode. Počkaj. Máš Gold Digger a potom je Gold Digger. No, stahujeme. It's prank time. Prank. Bude to šialenstvo. To bol prank, si sa mal zlaknúť, to bol prank. Jaj! Jak to vyzerá, Falko? Tady sa to rozobrať. To smrdí. Je to taký, čo to sú? Ty si prdol. A nie je to taký... Neviem, je to za rovnaké. Jak? Nie, čo to sú? Také jak na stavbe. Už to vidím. Jak sa to vári, kde si mal takýto sprej? A čo ja neviem, o čom hovoríš? Chápeš, aký to je vandál? Ešte si to Smilo nesprával, lebo tam bol hákový kryš. Teraz moment pravdy okamihový. Šruc. Easy. A dáš sa naspäť? Nie, to si daj ty. Kameruješ? To kameruješ. Čus! Fuj.
Hnusné orechy štiplavé. Hnusné orechy štiplavé. Nebude celý čas, dúfam. Nie. Už mi kradnú telku. Hotol zem. Dovidenia. Však hotol zem, dovidenia. Hotol zem. Až toto som zabudol ešte do room tour dať, že tu mám, lebo raz sem došli mravce. Toto som si kúpil, lebo som tu raz mal jedno na parapete a došli mravce sem. Poď, čo mi spravil s dverami. Nie! Nie! Ale jak vieš, jak ten mím, čo to... Potom robil dieru do tých dverí. Som ako John Cena. You sure? Preboha. You sure about that? Za to zase príplatok. Už to tu vážený vyzerá skoro ako u mňa. Cítim sa tu už v tomto bordeli. Ešte to je väčší poriadok trošku ako u teba. Skoro ako doma. No. A prvý bordel. A prišli nám zahrať Dixie Chave. Pizza party. Na budúce už nezabávam. Nič, dobre. Dobre, asi mi stačí. Pizza. Tak, prenášanie skrine bolo veľmi obťažné. Má to svoje obete. Nevadí. Fú. Moje kríže je obete. Toto som netočil, ak sme to robili na schodoch, ale akože Má to tak 500 kg. nám s tým pomáhala aj upratovačka. Preboha. Táto skriňa nevyzerá, ale má asi 400 kg. No chlapci, strašne divný pocit. Už odišli moji pomocníci, museli ísť. Taká tu je viacej ozvená bojartový nábytok. Posledné, čo sme nestihli ešte preniesť, je stôl s monitorom, kompom, proste všetky veci tu ešte sú, takže stále môžeme ešte dať streaming. A ináč všetko preč, telka preč, skrinka preč, veľká skriňa preč, vešiak preč, cuk, gauč preč, všetko. Idem ešte na streame urvávať toto všetko. Na streame idem urvať všetky penny tabulu. Toto všetko skúsim urvať a nejak to tu popresunúť ešte predtým, ako zajtra mi ešte príde dojsť Falko pomôcť s týmto stolom a kompletne to všetko uzavrieme. Takže takto, no. Zaujímavé to je. Úplne taká ozvena, tu je bola aj penis tu všade, ale bez toho nábytku to je úplne holo. Akože nie úplne, ale je to taká divná akustika, cítim to, pretože tu žijem 2,5 roka. V tej druhej izbe som zistil, že máme nejakých susedov a je tam vraj nejaký potetovaný týpek holohlavý. Falko hovoril, asi nejaký týpek, čo tetuje, pretože tam môže dokonca sa tam môžem aj potetovať. Tak toto vypadá. Jak peťácké doupie. Všetok ten bordel z tejto izby išiel do krabíc a ja tie krabice podľa mňa tam nechám ešte tak 2 roky. To nevybalím. No, a sme tu. Ide sa vypratávať. Bol som dole pod ten kábel a ten tetovací týpek tam má normálne pustenú hudbičku, úplne to počuť. Bola to ma najviac vždy sere, keď idem do nového priestoru a počujem, že všetko tam počuť. A vošiel som do miestnosti a iba som počul taký masívny grk odvedla. Ten celkom púšťajú tie steny. Masívny grk som počul. Akože riadny taký celkom, že... Akože by som normálne mal chuť zakričať, že dobre. Toto bude historický moment, pretože tá tabula tu drží. Neviem, ako je to možné, akou silou, ale tá tabula tu drží, odkedy som mu tam nalepil. Ona normálne sa má tam nastrobovala na stenu, ale ja som tam nalepil a drží tam. Takže ideme na dole tabulu a za tým budú podľa mňa nejaké hmyzy, odtiaľ vybehnú šváby. Ideme to zervať. Tabula. Fúha. So stenou to vytrhnem odtiaľ podľa mňa. Ideme na to, nie? Boha, to je, aké by si žuvačku tam mal. A ja som sa bál, že spadne, ale drží tam strašne. To je taká tá obojstranná lepiaca, taká jak žuvačka, keby to bola proste také biele, lepkavé. Už dve strany sú dole a stále drží, chápeš? My sa to celý čas strachujeme, ona občas také zvuky robila tá tabula. Keď fúkal prievan, keď bol, tak robila také divné zvuky, čakal som, keď to spadne. A drží ho na jednej. A je to. Treba to dokončiť. Som zvedavý, jak urvem tie hore. Keď hlavne, že stoličku sme presunuli dole. To je dobre celkom. Aha. Toto je také satisfying, no. Ideme ešte. Joj. A celé sa to pekne zachovalo, chápeš? To je na tom super. Dobre, to nie, ešte máme pred sebou zopár. To im tu nechám. Nie, tu je zase bez kartónu. Lebo tie bočné sme dorábali, to je bez kartónu. A tieto sú všetky už bez kartónu. To nepôjde. To musím so stoličkou potom. Dobre, to by bolo.
A čo som našiel? To som dostal na Vianoce. To som ja. Ak sa zasmieš, tak ti to zoberiem. Som mal tak asi 13 roky. Ja som tak rád, že sem dojdú tí Ukrajinci. Toto keby, že odtiaľto odchádzam normálne, tak toto všetko by som musel riešiť. Ja som tak rád za tú vojnu nakoniec. Ja som tak rád, že tá vojna je tu, pretože ti hovorím, že keby nie je vojna, tak keď sa nedojdú Ukrajinci, nemusím sa presúvať a musím to tu všetko, toto si predstaviť, že všetko to by som musel škrabať s týmto zo steny, premalovávať to, dávať do pôvodného stavu. Týždeň by som to robil. Takto. Nie. To je také dobré. Toto je originálna scéna, aká bola. Ak pamätáte, keď sme ešte malovali. Táto zelená. To je pavučina. Takže takto to tu vypadá. Parapeta, už uprataná kus. Toto je pre Davida, tu je ešte odložené. Toto je Elgato svetlo, dokrčené kus. To panorama spravila. On to vyzerá také malé celé, ako to bol veľký gauč celkom. Tá panorama to divne spravila tako. Takto to tu teraz vypadá, no. Zhora. Kde všade si honil? No, všade. Aj pri dverách? Tuším aj tam. Všade, hovorím všade. Aj na házloch, áno, aj na házloch. Aj na parapete? Áno. Hovorím, že všade, bo hovorím vám, že všade. Sa teraz pýtate každé miesto, všade poviem, že áno. The next day. Čo si spravil? Došla Migajúka a sme presúvali bordel a potom aj s Luxorom stôl. A potom sme to s Luxorom dorazili. Luxor sa rozhodol, že keď odchádzame, tak to tu aspoň celé zerve. No jasné. To tam ako drží. Tomu ver. No, daj mu, znič to. Vytrhnite aj so stenou. Čo si, zničil to. A teraz rozkúš tie káble. Ježiši Kriste, preboha, Pane Bože. Vytrhnuté. To je niečo zničiť. No ukáž sa, ty bujak. Niečo som ti tu nechal na záver. Odchádzam z tejto miestnosti. A toto si beriem do sebu. Čistý rebel. Nič sa nezapre u teba. Chlapci, hotovo, vyprázdnenú. Ozvena tu je jak veriky, a keď sme tu došli prvýkrát. A s Luxorom, ako to začalo, tak to aj končí. Pamätáme si, kedy sme točili prvé videjko? 11.11.2018. To bol 5-ročný špeciál a tu som bol na parapete. Po 4 rokoch tu končíme. Ale z toho si tu bol reálny iba 3. No. Som zvedavý, či to bude tak dlho trvať aj pri iných veciach. Takže tak, no, je mi smutno za touto izbičkou, ale muselo to prísť. Za chvíľku budú rúcať túto stenu. A tak, no, zvládli sme to. Co kameruješ?